Aj tento rok si Mestský dom kultúry spolu s talentovanou mládežou z Vranova nad Topľou pripravil pre deti materských a základných škôl hudobno-zábavný program Pesničkový Mikuláš. Keďže Brumtelášovi niekto vytrhol z rozprávkovej knihy zo pár strán, rozprávky sa pomiešali a Perníková chalúbka, Ľadová kráľovná, Kaj, Gerda, Čarodej a Vlčko tak vytvorili nový tohtoročný mikulášsky príbeh. Ten nielen rozosmial divákov, ale priniesol deťom aj mravné ponaučenie. Výborné herecké výkony, skvelá scéna, kostýmy, prepracovaný scenár, osvetlenie a hudobné podklady. Za týmto všetkým stojí kolektív Mestského domu kultúry, ktorý toto autorské predstavenie pripravuje už niekoľko rokov. Hlavný motív predstavenia nám priblížil samotný Brumteláš. Tak všetkým deťom tohto sveta som chcel ukázať takou rozprávkovou formou, prečo na svete panuje zlo, prečo je nenávisť, prečo sú vojny. Bol istý čarodej a ten črepiny zlá rozhodil do celého sveta. Črepiny, ktoré sa dostali ľuďom do srdca, tak tí ľudia sa stali zlými. Ľudia, ktorí odolali pokušeniu zlého čarodeja, ostali dobrými. Preto máme dobrých a zlých ľudí. A všetkých detí som chcel povolať k tomu, aby boli dobrými, aby sa stali z nich dobrí ľudia a nie zlí, aby neboli vojny, nenávisť, bitky, aby si navzájom neubližovali. A vtedy bude na svete len a len láska, mier, pokoj. Šikovné deti Mikulášovi recitovali, ale aj spievali. Všetky si napokon zo sebou odniesli sladkú odmenu. Nech sa mi darí, nech sa darí všetkým.